Hej! Ty si kokot asi, nie? Ty ani raz nie hitol, ty žebrak. Toč. Pozor! Sme piči, sme piči. Lodi. Pozor! Zase sa otočil na mňa. Chyba, že prídeš mi pomôcť, alebo to budem sám zabíjať? Idem, idem. Ani by ten sa tko... Fíli, ja som to počul. Plapíš! Andrej! Bibi, ja to zajebem. Si si... Prisahám Bohu, že ti prijebem. Počúvaj ma, Andrej! Už si kokot? To čo bolo? Dobre, to si fakt kokot. Môžem sa spýtať, čo sa zbýval. Ty si myslíš, že ja nepočujem ten šíp pojebaný? Ja som ne... To neviem hrať tú hru. To je debil. Čo? Nedá sa mi hýbať. Ty plávaš. Skáčem, čupím, neviem, všetko robím. Ty si tam nemal liest? Oh shit, here we go again. Oh. Kde si byl?